Máme tu platformy YouTube, Instagram, TikTok alebo Twitch a môžeme prejsť na hlavnú časť skému. Ja sem teraz zadám môj YouTube kanál, to znamená, že dám, že Daviksek. A teraz, keď kliknem na Verify and Start Earning, tak sa pozorne pozrite, čo na mňa vybehne a povedzte mi, čo je na tom scam. Takže poďme na to 3, 2, 1, ja klikám na Verify and Start Earning. Vybehne tu na mňa okno, kde sa mám prihlásiť do svojho Google účtu. Určite ste sa niekedy už prihlasovali takýmto spôsobom do vášho Google účtu. Keď ste ešte stále neprišli na to, že čo je tam zle, tak sa pozorne pozrite na tú doménu. Je to doména increatorverify.co, ale keď sa Googlem niekam prihlasujete, tak vždy by tam mala byť doména Google a mali by sa vám tam ukázať aj všetky vaše Google účty, ktoré máte prihlásené v zariadení. Tuto odo mňa chcú, aby som zadal môj e-mail, ale ja ho tam zadávať nebudem, pretože už tým poskytnem nejaké moje informácie. Teraz sa možno pýtate, čo by sa stalo, keby tam zadám moje údaje. Keďže je toto fejková prihlasovacia stránka a ja by som tam zadal môj mail a heslo, určite by som sa musel prihlásiť aj tu fejkom, to znamená, že skamerovi by som poskytol ďalšie informácie. No a po prihlásení by mal skamer prístup ku všetkému. Ale naozaj, že ku všetkému, k môjmu Gmailu, k môjmu YouTube kanálu, môj AdSense, to znamená, že tam, kde sa mi prijímajú platby a reklamy a tak ďalej.